seriáli kofeín versus okysličenie ráno chcem ešte rozobrať prípad toho, že užívate melatonín podrobnejšie. A prirovnávam to akoby k autu. Predstav si, že na aute večer zatiahneš ručnú brzdu, aby si ukončila chod, išla spať, to je ten melatonín večer. A ráno, namiesto prirodzeného zobudzania, okysličenia, prirodzeného vyplavovania kortizolu, ktorého je tak či tak dosť, ty užiješ hneď kofeín. Čiže to je akoby si studený motor, bez zahriatia, bez postupného rozbehu, okamžite turovala naplno. Kapiši? A teraz si predstav, čo to všetko robí v zmysle hormonálneho systému. Toto vypínanie, zapínanie v priebehu niekoľkých hodín.